Tak ja by som najprv chcela povedať, že toto videjko sa môže použiť. Dala som tomu súhlas na účely, čo sa týka tohoto videa. No, čo by som vám porozprávala, tak začnem asi s jedným dievčatkom, ktoré bývalo v Jelšave. Je to nedaleko od mojej dediny. Keď som sa dozvedela, že áno, tam nájdem niekoho, kto prežil druhú svetovú vojnu a koncentračný tábor, tak som ostala prekvapená preto, lebo bola to ešte vitálna žena, ktorá bola v tom veku ešte veľmi schopná i napriek tomu, že všelico zažila a prežila. Tak viac menej už potom rozprávala dcéra. Tá dcéra hovorila, že zomrela mame ako mama a ostala sama 10-ročné dievčatko s otcom. Staral sa o ňu otec veľmi príkladne a ona ako 10-ročná už začala upratovať, riadiť a robiť, starať sa. No a párkrát videla, ako nakladajú do auta Židov, ktorí boli tam v Jelšave, v mestečko, to vtedy bolo pekné, veľké mestečko. No a keď prišiel otec, tak povedala, že čo videla, že prečo brali tých ľudí. Tak on jej to vysvetlil, že sú to zlí ľudia, že keď bude vidieť takých ľudí, čo sa týka ako Nemcov, že nemá sa ukazovať a má sa schovávať. No lenže stalo sa to, že začali brať aj Rómov. A zobrali aj ju s otcom, aj druhých Rómov, ktorých odnesli do koncentračných táborov. Tak najprv rozprávala príbeh, ktorý prežívala, ako vo vlaku naložili ich do vagónov a tak boli natlačení, že už nevládali stáť a ona ako malé dievčatko, otec sa bál, že ju zašlápnú alebo že niečo sa jej stane, tak si ju položil na krk, ako na pleco, aby to prežila, lebo veľmi ťažko sa tam aj dýchalo, a boli natlačení strašne. Tak dievčatko tam bolo, pomáhali aj druhí ľudia, ktorí nemali chlapi, ako že videli, čo ten otec trpí, že už toľko dní cestujú, tak pomáhali to dievčatko udržať, aby bolo viac menej na tých rukách. No a keď došli do Auschwitzu, tak samozrejme rozdelili ich. Zaujímavé bolo to, že aj otec vyzeral veľmi dobre, nevyzeral ako Róm a dievčatko tiež. Takže možno pravdepodobnosť je tá, že sa nedostali medzi Rómov. Lebo ináč to neviem pochopiť, že prežila ako 10-ročné dievčatko. No a keď sa tam dostala, tak videla otca už len na niektorých úkonoch, čo ráno mávali, že museli sa hlásiť a tak ďalej, tak videla otca, ale samozrejme nemohli sa rozprávať ani nič. Bolo to veľmi kruté, veľmi zlé, rozprávala o tom, ako na ubytovni, na tých posteliach spali a že umierali deti, lebo sa objavil tam tyfus. Tie deti trpeli, jedna druhej už ako deti pocítili, čo je to, že postarať sa o druhého. Raz sa im stalo to, že boli vonku, že z iného dôvodu, že nepochopila prečo, že vtedy mali šancu byť vonku na slniečku a že blízko tej ubikácie, čo bývali deti, tak bola ako jedáleňa kuchyňa. Tak prišiel tam ako jeden chlap, ktorý krmil prasatá. A prišiel druhý Nemec a vylial pomije na smeti. Ten chlap išiel a začal si brať jedlo z toho odpadu, čo on vyhodil ten pán. Samozrejme, keď to videli Nemci, tak ostali, najprv sa bavili na ňom, ako sa napcháva, ako je. No napokon to tak dopadlo, že prišiel ten Nemec, ten dôstojník, ktorý bol a povedal, že
nezaslúži si taký človek, že to nie je človek. Že to už ani pes by to nezožral, že čo on teraz žere, a zastrelil ho. Takže to videla ako také prvé, že videla, že strieľajú Nemci ľudí. Keď sa dostali potom už na takú úroveň, že brali už aj deti do plynu, tak ktoré boli slabšie a boli choré, videli, že už to není v poriadku, tak tie deti brali večer a im povedali tým druhým deťom, že sa idú okúpať, osprchovať. Samozrejme, brali ich, čakali ich späť, ale už deti neprišli. Ale že cítili každý večer, že veľký smrad a že nevedeli si predstaviť z čoho. Tak ako deti nevedeli, čo sa robí. Až potom sa už dozvedeli, keď už videli, že už ich je málo na tej ubytovni, na tej ubikácii. A videli, že tých ľudí je menej aj v koncentračnom tábore, aj deti, aj celkové všetko. Lebo už keď ráno ich volali, všetky museli sa hlásiť podľa čísla, aké mali, tak povedala, že ich bolo stále menej a menej a že bol tam aj otec. Ešte žil. No ale už, že asi o týždeň na to, že zistila, že ten otec ledva stojí a že už sa bála. No a že oprávnene sa bála, lebo ten večer, ten deň ho zastrelili. A zastrelili ho, ako stál, že už mali ísť ako na ubytovni, na ubikáciu, tak tedy ho zastrelili, lebo už nevládal stáť. Že čo ona si vytrpela ten moment, tie minúty, tie sekundy, kým to prekonala, že videla toho otca, ako ho zastrelili, ako že je na tej zemi, že to by neprijala nikomu. Tak zase potom taký plač, lútosti a všetko možné, ona čo, to sa nedá ani vysvetliť, čo si tí ľudia prežívali tam. A keď už sa zrazu zistila, že tých Nemcov je menej, tak to niektorí odišli, alebo utekali. Až tak, že prišla jedna žena, a že im povedali, aby nevychádzali z tej ubikácie, aby ostali tam, lebo že idú Rusi aj Američania. Tak sa poschovávali, kde sa dalo, ale nepomohlo to, preto lebo pobrali zase a pálili ich. Ona nevie, ako sa dostala. Ona nevedela povedať, ona bola proste v šoku. Len chodila, keď už prišli Rusi, Nemci a tých ľudí, ktorí pobrali ešte naposledy, skoro všetkých, tak pomreli, zobrali ich a spálili. Ale po niektorí, ktorí aj ostali, tak chodili po tom koncentračnom tábore a chodili bez vôle, bez duše, že proste tie deti boli zničené. Tak tých brali ako Rusi aj Američania. No a samozrejme, už v tom druhom bloku, čo bol, tak tam boli Židia, hej, partizáni, komunisti a takýto. Tak z tých prežilo dosť, ale aj stade zmizlo veľa ľudí. Ale najviac však Rómovia, ktorí tam boli, tých všetkých. A ju našiel jeden pán, ktorý bol tiež z Jelšavy a bol vo vedľajšom. A ten sa zachránil tiež. A zbadal ju, ako dievčatko si pamätal, že na tej ulici bývali, tak vedel, že je z Jelšavy. Tak to dievčatko zobral a chodil s ňou. Keď prišli Rusi, aj Američania, tak im dali konzervy. Veľa ich pomrelo vtedy, aj kvôli tomu, že si potvárali konzervy a nevedeli sa dojesť. Preto hovorili Rusi, aj vojaci, čo prišli za Američania, že aby nejedli nahneď, že pomaličky, aby jedli. Učili ich jesť
že nesmú, lebo že zomrú. Veľa ich ostalo, že áno, prežili to. A oni, tento pán s tým dievčatkom sa pustili domov pešo. Tak kde ich vládali, zobrali Rusi, kde boli Američania, tam ich zobrali Američania, alebo gazdovia vlakom a tak, že sa proste dostali domov. Ale keď prišli domov, že ich nikto nepoznal. Že oni boli kosť a koža. Dievčatko nemalo nikoho tam už. Mala len toho otca. Žiadnu rodinu nemala. Tak ju brali cigáni a vychovávali ju, jelšavskí cigáni. Vychovali ju a keď už bola dospelá, tedy sa vydala. A ten pán z tej Jelšavy ešte žil, pamätám si ho aj ja, ale to som ešte nevedela, že čo prežil a kde bol. Tam v tej Revúce bol pracovný tábor. Brali chlapov ráno a vozili ich večer domov, kde robili pre Nemcov zákopy a takéto veci. A veľa ich pomrelo aj tam. Čo sa týka Nemcovi sa nepáčilo, čo odstrelil ho a bolo po ňom. Ale čo som sa dozvedela, tak som sa dozvedela, že po niektorí sa vedeli dostať aj domov z toho pracovného tábora. Preto, lebo boli aj pod lesmi, čo robili tie zákopy, že sa po jednom, po dvoch vedeli stratiť. Neviem, ako sa to mohlo stať, to nikto nevie. Len sa hovorilo, že ušli, hej, že ich nebolo a prišli domov. Napríklad z Kamenian boli určití chlapi, ktorí boli v pracovnom tábore a dostali sa domov. Že im pomohli a dostali sa domov. Ale veľa ich pomrelo tam, čo sa týka, hovorím, na tie choroby. A ani ich domov nepustili, aj keď sa už, toto, že už malo byť akože už dobre v poriadku, už by mali prísť osloboditeľ, že ich mali oslobodiť a tak ďalej, že už vedeli, že tí Nemci utekajú. Im to bolo málo platné preto, lebo už boli nakazení, už boli chorí. Alebo mali tyfus, alebo druhé pohlavné choroby. Takže o tom ťažko hovoriť, čo iné tam mohlo sa stať. Ako miesto neviem. To už som sa pýtala veľmi veľakrát. Nikto to nevie. Nikto nemal záujem o to sa nejako dozvedieť, preto, lebo išlo o Rómov. Nešlo o Gáčov, išlo o Rómov, prečo by sa mali zaujímať. To máte takisto, ako keď z osady utekali Rómovia a utekali čím ďalej, ale na ceste sa stretli s Nemcami a na ceste ich pod lesom Bárde na lúke postrelali. Kto mal záujem o to, ktorí Rómovia tam zomreli, alebo kde sú? Nikto ich nezháňal, nikto ich nehľadal. Jedine, čo bolo, tak bolo, čo bolo v tom ostrove, že jednoducho pri Piešťanoch, že tam vlastní Gáčovia pozabíjali Rómov. Tam neostal ani jeden. A dopadlo to tak, myslím, že teraz niekde dávajú divadlo o tom. Tiež tak. Nikto sa nepýtal. A čo išli noviny, kde sa o tom písalo, všetci nadávali na Rómov, že dobre tak. Ale nikoho nezaujímalo, že tam boli deti, že tam boli ženy, mladí ľudia, ale to boli len Rómovia. Ja som bola v Tisovci. To bola moja prvá cesta do Tisovca. No a keď som sa dozvedela, ako to všetko tam išlo, stretla som tam s jedným pánom inžinierom. Pán inžinier mi porozprával, lebo aj on napísal knihu. Ale ani on nevedel presne povedať, či boli odvezení do Banskej Bystrici, tí Rómovia, celá osada, alebo či boli vypálení. Prikláňal sa k tomu, že boli naložení na auta a že boli odvezení do Banskej Bystrici, lebo tam bola väznica. No a že stade ich potom viezli a že ich postrieľali. Tak neviem, čo je na tom pravdy, ale od nás jeden Romák, že v
Tisovci mal ženu, ale nemali ešte deti. A že tam býval. A keď prišli, že bol tu na návšteve, a keď sa vrátil naspäť do Tisovca, druhý deň už bol znova tu. Takže sa ho pýtali, že čo sa stalo. Že však si išiel včera domov a už si zase tu. Áno, lebo už osada není. Bola celá vypálená, akurát, že jedno dievčatko sa zachránilo, ktoré bolo pod postelou a to, že sa nejako dostalo do lesa a tak sa dostalo ku nejakej rodine. 10 alebo 12-ročné dievčatko sa zachránilo. A chlapov, že vraj pobrali, to tiež mi hovoril ten inžinier, že chlapov pobrali a do kamenolomu odnesli niekde za mestom a že najprv im dali celú noc kopať jamu. Ešte si museli ísť požičať ku gazdom lopaty a one. A že keď ich zobral ráno, keď už mali hotové, jak sedeli nad jamou, tak ich postrieľali. Takže neviem, čo na tomto. Viete, ono to ťažko hovoriť preto, lebo o Romov sa nikto nezaujímal. Ani po vojne, keď sa riešilo, koľko ľudí zomrelo, kto zomrel, kto ostal, koľko ich je, to nikto nevie. Neviem teraz do ktorej starkej, lebo 2 starké tam mám knihe. Jednu mám, ktorá bola odvezená s Nemcami a 3 mesiace jej nebolo. Nikto nevedel, kde je, čo je s ňou. Takto rozpoviem vám jak taký príbeh, ktorý možno skončil 5 rokov tomu, ako zomrela tá moja starka a hneď za ňou zomrel aj môj starký. A prenieslo sa to od 2. svetovej vojny. Moja starka, oni mali ako 4 dievčatá. A starký bol u Nemcov. Tak to bolo také, že že ušiel stade, takže už nebol s Nemcami, bol s partizánmi. A starka, ona bola doma s tými dievčatami aj so svojou svokrou. No a raz prišli Nemci a údajne, že ten Nemec sa zalúbil do mojej starkej, lebo bola veľmi pekná. No ale moja starka, ona bola čestná, taká spokojná žena, že ona naozaj nejakú šancu na také niečo nedala. Žiaľ, stalo sa to, že ju dal zobrať s Nemcami za trest. Vtedy zobrali 2 alebo 3 ženy také, ktoré boli najkrajšie a pekné, čistotné, lebo Nemci si vyberali. A nevedeli o nej nikto 3 mesiace, že čo je, či žije alebo nežije. Tie 2 ženy zomreli. Počase sa zistilo, že zomreli. Ten Richtár to prišiel povedať tým rodinám, že aby nečakali dievčatá, lebo že boli zastrelené. A o mojej babke nevedel nič. Až raz prišla, sedeli vonku, to bolo už také, že už teplejšie, tak sedeli dievčatá, ako aj moja mama a sestry sedeli vonku a videli dole z kopca, že niekto ide po ceste. A to bola starka. Ledva zišla, ledva sa vliekla. Až potom sa dozvedela, ako svokra jej, že bola znásilňovaná s Nemcami a že sa jej podarilo ujsť stade. Že tie druhé 2 dievčatá videla, ako ich zastrelili. A na to prišiel domov, asi o 2 mesiace prišiel domov starký. Nie, že ušiel, ale prišiel, lebo bol zranený, nepočul dobre, veľmi blízko pri ňom, kde vybuchol granát alebo mína, neviem, len ohluchol vtedy. Ale počase prišiel, zvrátil sa mu sluch, ale bol aj zranený, takže ho pustili domov. Prišiel domov, darmo to tajila ako jeho mama, babkina svokra tajila, lenže čo vedeli to aj druhí Rómovia. No a stalo sa to, že sa dozvedel, že bola pri Nemcoch 3 mesiace
a že proste ju znásilňovali tam a tak. Tak on s ňou prestal vtedy hovoriť. Nerozprával sa s ňou. Moja starka potom videla, že z toho, že už proste nemá šancu pri ňom, tak nechala dievčatá svojej svokre a ona odišla. O nej nikto nevedel asi 3 alebo 4 roky. Až potom sa dozvedeli, že bola v Čechách. Aj keď sa vrátila naspäť, on žil medzi tými druhými ženami, ale neostal ani s jednou. Už to bolo také, že sem tam dačo prehovorili, ale tá vojna ich tak zničila, tak ich životy prevrátila hore nohami, že oni pred smrťou sa zmerili, dali peniaze spolu, ktoré si ušetrili a chceli si kúpiť dom a že začnú život na staré kolená. Že stalo sa to, že moja starka dostala zápal plúc a behom týždňa zomrela. A starky ten o mesiac na to zomrel. Takže aspoň na ten druhý svet išli takí vyrovnaní, že sa zmerili a že ostali akože dobrí. Ale vojna si svoje vytrpí. Ľudia si vytrpia. Tak ako v tom Húci nebolo. To rozprávala moja mama. Toľké roky sme spolu boli. Už mala vyše 70 rokov, alebo 80, do 80 ťahala. A ja som dostala návštevu z Prahy. Neviem, či viete, v Prahe tam je aj vydavateľstvo Kamoro a vydavateľstvo Ker. A ja som tam bola pozvaná. Tak som sa zoznámila s jednou pani, ktorá mala skončenú romistiku a prišla sem ohľadom romštiny. Lebo hovorila tak, že my máme inú romštinu, nie ako inde. Že máme takú jemnejšiu, a že viac sa podobá na tú romštinu, ktorá je v Indii. Tak prišla aj s priateľom a sedeli sme tak za stolom a ona začala taký príbeh o druhej svetovej vojne. A moja mama vtedy začala veľmi plakať. A my sme ostali prekvapení, že čo sa jej stalo. A ona potom začala rozprávať jeden príbeh, ktorý zažila ako 7-8 ročné dievča. Do 10 rokov mohla mať. Tak mali prísť Nemci. Tak starosta Richtár prišiel na osadu a povedal, že nech sa poskrývajú, nech si nájdú ukryty, kde môžu, lebo že idú Nemci. A že budú aj v Hucine, takže nech si dajú pozor. No ale kto? Celá osada, velikánska osada tam. Kto by zobral toľkých Rómov, čo by mohli urobiť? Tak začal Vajda, povedal, že proste poslal chlapcov do lesa, aby išli niečo nájsť, kde by boli také hustejšie lesy, že by si vedeli niečo postaviť a že by sa tam takde ukryli. Lebo hlboko do lesa Nemci nechodili. Oni len po kraju a tak, lebo hovorili, že každý strom strieľa. No tak prišli tam a tam našli chlapci jednu jaskyňu. To nebola jaskyňa, to bol kamenolom. Bolo to velikánske. Tak prišli, vrátili sa tí mladí chlapci a povedali, že čo našli. A vysvetľovali, ako tým starým Rómom, že čo, kde asi to je. A oni povedali, že hej, že áno, vedia, kde to je, že oni bola, kedy tam robili aj ich rodičia, že vápno. Cigáni sa pobalili, kto čo mohol, teplé veci hlavné, povedal Vajda, a išli tam. Tak na jednej strane boli chlapi a na druhej strane boli ženy a dievčatá. Cez prostredok, na prostriedku mali oheň urobený a tam boli v tej veľkej jaskyni, akože moja mama hovorila jaskyňa, že to je, ale bolo to kamenolom. Veľké deky, pokrovce a také, že tie staré pokrovce, čo boli tkané, že to dávali na ten otvor, lebo už išla aj zima. Tak už nevedeli, čo majú robiť. Vody nebolo. Voda bola len v dedine. A teraz ako ísť, keď Nemci tam chodili, strážili aj v noci, aj cez deň.
hliadky boli. A už si dovolili aj blízko lesa chodiť tí Nemci. Tak boli z toho nešťastní, že čo z toho bude, že čo budú robiť bez vody, nevydržia. Tak čo urobili? Tak deti, čo boli malé, tak čo vycikali s prebáčením vonku, tak to zamrzlo a deti išli a lyžičkami to škrabali ten ľad a tak to jedli, lebo nemali vodu. Ženy, čo bolo vápno, aj chlapi, voda, čo bola zamrznutá, tak ten ľad jedli. A tak, ale to sa nedalo dlho vydržať. Tak sa rozhodli, že pošlú 2 chlapov ako do dediny a že skúsia nejako, že či sa dá niekde voda nabrať. Tak nedalo sa. Nedalo sa nejako, ale našťastie začal padať sneh. Takže už sa netrápili toľko, ale čo? Nebolo jedlo. Nebolo čo. Tak to už potom bolo také, že už na tú jar, čo sa dalo, to sa ešte pojedlo, čo sa mohlo, poslali potajomky a že ten obed niečo im tí gáčovia dali. Ale museli si dávať veľký pozor. No až jedno ráno, že ich zobudilo veľké búchanie, veľký krik, že začali strieľať. A to bola postavená Kaťuša hore na vrchu nad tou jaskyňou kamenou a strieľali Rusi už dole smerom na Šivetice. Že Rómovia nevedeli, že čo to je. Len pozakrývali si hlavy perinami, dekami, čím sa dalo. No ale nastal aj druhý príplonek, lebo chlapci si dovolili šikovnejší, ktorí boli, tak išli a zistili, že sa rusky rozprávajú. Tak prišli naspäť, že sú to Rusi. No tak bol druhý problém. Rýchlo pobrať dievčatá, začali ich špiniť s tým prachom z ohňa, zašpinili ich tváre, veľké šatky im dávali na hlavy, aby nevedeli vlasy. Proste, aby sa nezlakomili na tie dievčatá. Napokon zistili tí Rusi, že tam sú ľudia. Tak prišli dnu. Samozrejme, no, prvé, čo bolo, tak pobrali dievčatá. Nezáležalo im na tom, že boli špinavé, že boli sadzami ponatierané. Nezáležalo im na tom, povedali, aby sa nebáli, že idú štrúhať zemiaky. Nemohli nič urobiť, tie dievčatá pobrali, odnesli dole, do dediny. Že oni išli na tú osadu. A oni vyšli von, no a toto zložilo moju mamu. To, že tie deti jedli ten ľad, čo vycikali, že to jedli, lyžičkami škriabali. A potom zase druhé, čo ju už načisto zložilo, tak bolo, keď vyšli von a videla tú spúšť, tí ľudia mŕtvi tam, lebo tam bol boj pod tým lesom. Tí mŕtvi ľudia, tie kone, to všetko postrieľané. Tak tie ženy, že si sadli na trávu, lebo už bola jar, tak nejak. A že veľmi plakali, že čo to je, Rusi, Nemci, to všetko pozabíjané, kone. Tak prišiel Vajda, aby prestali, že treba ísť pozrieť, čo je s dievčatami, cítil, že to nebude dobré, na tú osadu. A tam našli dievčatá v úbohom stave. Prišli tam, tie dievčatá pobrali. Ženy hneď vodu čistú, dohoriať čo, že dať ich do poriadku. Lenže táto bola, že tá ani rozprávať poriadne nevedela, tak moja mama to tak rozprávala, že bibiko, že má bibiko veľké a ukazovala si, že čo s ňou urobili, má veľké bibiko.
Tak ju zobrali ženy, poumývali, okúpali, lenže to dievča neostalo aj tak po 3 mesiacoch, ona jediná zomrela. Tak tie dievčatá sa z toho vymotali, niektoré ostali ako tehotné a aj dostali také mená, koľko napríklad my máme v rodine, že má prezývku Ruso, lebo bol od Rusa. A takto sa ponechávali deti. Ale tak ako hovorila moja mama, že vojna nie je dobrá. Ona celé tie roky bola ticho. Nehovorila o tomto. My sme o tom ani nevedeli. Ona prvýkrát začala rozprávať vtedy, keď tá moja návšteva prišla a tým 2 mladým ľuďom z Prahy toto rozprávala. My sme ju nevedeli ukludniť, my sme ju nevedeli dať do poriadku. Ona potom bola chorá 2 alebo 3 dní, nevedela sa z toho spamätať, jej sa to tak ako premietalo stále to všetko, čo videla, čo bolo. Až po rokoch sme sa to dozvedeli. Ináč to vôbec nič o tom ani nespomla, nič. A veľa takých prípadov je. Aj v Poltárike som bola, tak tam bola jedna pani, ktorá rozprávala tiež takéto dačo. A jeden pán na vozíku, tiež z Poltára, ten prvýkrát rozprával predo mňou, ako prežil, ako bol, ako ich zobrali Nemci, aby robili tie výkopy im. Ako ich zobrali a odnesli ich na obecný úrad. Mali ich postrieľať, ale podminovali obecný úrad Nemci. A tam boli ľudia. Jeden presne vedel povedať aj meno. Bubeník, čo bubnoval a hlásil. Veľkú osadu, velikánsku. Ja napríklad teraz, čo som napísala knihu, tak je moja rómska osada. Tá osada bola tak veľká, že gáčovia hovorili, že tak veľkú osadu možno málo kde majú, ale aj takých čistých Rómov určite nemajú. To boli známi všetko ľudia, ktorí boli učitelia, bohatých ľudí, gazdov, synovia, ktorí tu boli. A poznali ich. Rómovia všetci ich poznali. A jeden večer, to bola noc, urobili to, že prišli, tak títo Linkovci raz v noci prišli na osadu. Samozrejme, to bol zákon. Tu aspoň Rómovia tak boli, že máme potok a most. Ten most, to bola brána pre Rómov. Lebo nemohli ísť skôr do dediny, ani v noci, ani ráno skôr, ako keď nezazvonia zvony. A tak mohli ísť do dediny. A povednejšia omša, keď bola večerná, už keď zvonili, už museli byť všetci doma. Ale už do dediny nesmeli ísť. Tak už všetci boli doma a prišli, počuli veľkých psov, ako havkajú. Chlapi niektorí stali a išli von, že čo sa robí. No a počuli hlasy, smiech. Samozrejme, Hlinková garda, opití. No a keď prišli, tak povedal, že všetkých chlapov, aby vzbudil. Aj ženy, aj deti. A hovorí, prečo ženy? Na čo sú vám a ešte deti? Však hovorí, je noc. Tak hneď dostal s pažbou. Keď mu vyrazili vtedy, a tak mu to stalo, že bez zubov aj ostal. Tak prišiel, pobudil všetkých, tak do radu si ich postavil. Donies stoličku. Tak doniesol aj tú stoličku. A učiteľ tedy vyťahol nožnice. Všetkých chlapov, čo tam boli, strihali dohola a
A keď sa ich opýtal Vajda, že prečo, že sú čistí, že nepotrebujú také dačo riešiť. A on povedal, ja ti to vysvetlím hneď. Židov sme pobrali. Prvých. Prečo? Lebo majú peniaze, majú zlato, majú domy, majú obchody, majú všetko. A vy pôjdete poslední. A poviete aj prečo. Lebo nemáte nič, len detí veľa. Aj to s kučeravými vlasmi. Všetci ste. Tak vy pôjdete poslední. Aspoň tie vlasy nebudeme vidieť. Tak všetkých vystrihali. A ráno, keď išli už do roboty, hlavy dole, a ľudia, ktorých stretávali v dedine, tak niektorí s tým súhlasili, že si robili z nich posmech, uťahovali si. A samozrejme, Hlinková garda pred krčmou ožratí a smiali sa z Romov, ako išli do dediny, že akí sú krásni, akí sú pekní, vystrihaní. Tak tedy im povedal Vajda, že príde čas, keď aj oni budú chodiť so sklopenou hlavou. Lenže ten čas neprišiel. A chodili so stýčenými hlavami, aj keď bolo po vojne. Nikto ich nesúdil, ani nikto im nič. Darmo išla moja starka na okresný výbor komunistov, kde boli. A povedala, že ma týrali, znásilňovali. V pivnici som 3 dni bola za to, že som odnesla partizánom jesť. A mala nohu tak doničenú, čo ju po petách byli, že prsty mala vzadu pri členku. Celý život mala ortopedické topánky kvôli Hlinkovej garde. A viete, čo urobili na tom okresnom výbore? Vyhodili ju a povedali, že to sú naši najlepší komunisti. Samozrejme, ten učiteľ odišiel sade, to aspoň ten mal Kochmensa, preto lebo plúvala na neho, ona sa mu neozývala, len plúvala na neho. Aj tí druhých, čo boli. Ale učil ešte aj nás. Nikto mu nič nedokázal, ani tým druhým, tým gazdovským synom. Chodili so styčenými hlavami. Ešte aj komunisti, keď boli, tak boli poslanci, boli vo výboroch a viedli celú dedinu. To bola Hlinková garda.